toto by bola tá securita. Teraz sa skúsime pozrieť na posledné demo, ktoré mám. A tým je ukážka toho, ako funguje reliable messaging, alebo tzv. Spoľahlivé posielanie správ a zároveň akým spôsobom je možné vystaviť jednu webovú službu viacerými spôsobmi naraz. Takže ja pustím jednu aplikáciu. Ja som túto aplikáciu ukradol od jedného môjho kolegu, ktorý pracuje na projekte Grizzly a na projekte Comet. A volá sa Jean-François, je z Kanady, takže sa nebude hnevať, pretože to nevie. Táto aplikácia má trošičku veľké okno na túto prezentáciu, každopádne mal by ísť o nejaký Comet, nejaké použitie Comet chatu, kde vlastne sa jeden užívateľ prihlási. Tu sa Marek prihlásil. A moment, ja to otvorím ešte v jednom okne, aby som si tak mohol spolu sám s sebou porozprávať. Sa prihlásim ako Marek 2 a skúsim si poslať nejakú správu. Takže správu som poslal, v okne sa mi zjavila. Zjavila sa mi aj v tomto okne. Tak, ja neviem, tak si odpoviem. Jo, takže odpovedal som si, všetko vyzerá, že funguje, no a tak toto nie je samozrejme prezentácia webových služieb, takže sa poďme pozrieť na to, čo som s tou aplikáciou spravil hneď potom, čo som ju ukradol. Vyrobil som webovú službu, inak takto. V poslednej dobe sa mi stalo, že som prečítal kopec blogov, kde sa rozprávalo o tom, ako všelijaké cool web service frameworky dokážu jednak deploynúť jednu triedu ako SOAP web service a zároveň ako RESTful web service. Tak kto trošku viete o webových službách, tak asi ste sa možno s týmito blogmi tiež stretli. Ja osobne si myslím, že to nie je až také vždycky nutné a nevidím toľko use caseov, kedy by bolo nutné zároveň deployovať jednu triedu ako dve webové služby, pretože tam, kde sa hodí REST, tam sa nevždy hodí SOAP, alebo je SOAP zbytočný a zase naopak tam, kde je potreba použiť SOAP, tak sa väčšinou nehodí REST. No každopádne som si povedal, nech to paratlačí a vyrobil som webovú službu, zase relatívne jednoduchú, ktorá dokáže posielať správy do toho chatu a zároveň som ju oanotoval jednak JAXVS anotáciami a zároveň Jersey anotáciami. Jakub o tom mal už aj prednášku. Jersey je vlastne framework na tvorbu restových služieb a tým pádom som túto jednu triedu, tento jeden podžov vystavil ako dve webové služby. Jednak ako REST, ako RESTful webovú službu a jednak ako SOAP webovú službu. Poďme sa pozrieť najprv, že ako funguje či nám teda funguje to vystavenie ako REST. Tak tu si otvorím nejaký poster plugin do Firefoxu, ktorý mi umožňuje posielať mám taký pocit, že sa nám pustia iTunes, ktorý mi umožňuje posielať HTTP príkazy na konkrétnu URL. Túto moju web servisu som vystavil pod URL tej aplikácie /resources a /message. Neviem, či ste si to všimli, v tých anotáciách som to vystavil ako text plain a vravím, je to pod message resursami vystavené, takže pošlem, a ešte som to vystavil ako put metódu, takže posielam tam nejaké dáta, takže namiesto text XML to zmeníme na text plain, akciu zmeníme na put a skúsime sa ozvať z RESTu. No,
prešlo všetko v poriadku. Vyzerá, že dáta sa nám tam dostali, pozrieme sa, či naozaj. Je to tak, v obidvoch oknách mám pozdrav z restovej služby. No lenže ja v podstate vyslovene sa priamo podielam na tom, na vývoji reliable messagingu, tak to by bola škoda, aby som to tu nepredviedol. V podstate, ako som povedal, vystavil som tú istú webovú službu ako SOAP a nadefinoval som ju, aby používala spoľahlivé doručenie správ a zároveň tie správy doručovala v správnom poradí. Takže táto webová služba už je nasadená. Môžeme sa pozrieť na klienta, ako vyzerá klient, ktorý používa práve túto SOAPovú verziu webovej služby. Tento klient viac menej vytvára webovú službu a tu som použil takú trošku špecialitku JAX-VS. JAX-VS umožňuje viac menej trochu konfigurovať tie webové služby alebo klientov práve pomocou nejakých vlastností. Táto packet filtering feature je niečo, čo používam na simulovanie výpadkov siete, pretože reliable messaging je dobrý práve v tom, že máte nejakú Wi-Fi, prípadne cestujete niekde, ste pripojení cez mobil, komunikujete s nejakým datacentrom a na chvíľu vám vypadne sieť a všetky tie dáta, ktoré ste posielal zo svojho počítača, sa vám stratia, pretože tie správy nedôjdu na server. Takže ja takýmto spôsobom dokážem simulovať výpadok siete a stratenie správ, lenže ten reliable messaging by mal umožniť tento krátkodobý výpadok prekonať a tie správy napriek tomu doručiť. Na tú simuláciu som si naimplementoval nejaký tzv. Packet filter interface, kde filtrujem klientské requesty a to takým spôsobom, že ak je nastavená nejaká premenná blok na true, tak všetky requesty vlastne odfiltrovávam a vraciam null. Prípadne, že tá premena nie je nastavená, tak normálne vrátim ten request a nechám tú komunikáciu ďalej plynúť. Inak každých 20 odfiltrovaných requestov vypíšem nejakú správu, ktorá mi notifikuje to, že vlastne už 20 requestov sa odfiltrovalo. No poďme si to pustiť, si myslím, že to bude asi najlepšie. Ale aby sme videli, čo sa nám deje v tom okne Firefoxu, tak si to najprv vybuildujeme a pustíme to zase z terminálu. Skopírujem príkazový riadok. Takže terminál tam máme, je na neho vidieť. Dobre, pustil som teraz toho klienta, ktorý bude posielať tie dáta, zatiaľ nič nefiltrujem, takže skúsime to poslať, naozaj niečo prišlo. Dobre, teraz začnem filtrovať. No momentálne filtrujem všetko, čo pošlem, takže hoci čo napíšem teraz, sa neposiela, máme výpadok siete, nie je možné tie správy doručiť. Takže schválne skúsime poslať pár správ. A momentálne sa deje to, že ten klient má síce výpadok siete, vie, že nedoručil žiadne správy a stále sa o to pokúša. Takže vidíte, že ja som poslal 5 správ, ale ten filter ich už odfiltroval 20, pretože on sa v periodických intervaloch automaticky snaží na základe toho, že je tam nakonfigurovaný ten reliable messaging, stále posielať tie isté správy, až kým nedostane zo servisy odpoveď, že áno, túto správu som dostal. Takže skúsime zastaviť to filtrovanie. Moment, stop. No a ako vidíme, tie správy sa mi doručili a zároveň sa mi doručili v tom istom poradí, čo som ich poslal. Keď teraz pošlem ďalšiu správu, tak
zase sa mi doručí, pretože nefiltrujem nič. Dobre, ako som na tom s časom? Takže to by bolo to, čo som chcel ukázať. Vrátime sa naspäť na chvíľu ešte k prezentácii. Čo som chcel ešte v stručnosti povedať, že tým, že je Metro open source, tak samozrejme je okolo toho celá komunita. Keď niekto sa snaží, keby ste sa, čo by som bol strašne rád, aby ste sa na to pozreli a pokusili sa pár webových služieb pomocou Metra vyvinúť, tak ak sa o to chcete pokúsiť, tak nemusíte sa spoľahnúť iba na to, že je nejaká dokumentácia, ale zároveň samozrejme sa môžete spoľahnúť na to, že existuje veľmi aktívne fórum, ktoré vám umožňuje získať informácie aj z tejto strany, prípadne zadávať vaše otázky týmto spôsobom a dostať sa k nejakým informáciám, buď teda z tohoto fóra, alebo na základe nejakých mailing listov. To, čo som už hovoril pri tom SMTP transporte, tak v rámci projektu Metro máme niekoľko podprojektov, ktoré vytvárajú externé rozšírenia Metra, napríklad ten SMTP, prípadne nejaký DIME encoding, XML a podobné veci. A samozrejme inak na tých mailing listoch je zaujímavé, že aj kolegovia z Microsoftu sa tam občas prídu pozrieť a buď sa niečo opýtajú, alebo dokonca aj poradia, akým spôsobom trebárs vyriešiť nejaký problém medzi .NETom a Metrom a podobne. Čo sa týka nejakej budúcnosti, tak momentálne posledná verzia Metra, ktorá je finálne k dispozícii, je verzia 1.4 a do nejakého konca mája by sme mali prísť s verziou 2.0, ktorá jednak vyjde aj ako súčasťou, je to načasované tak, aby to vyšlo zároveň s finálnym releaseom aplikačného servera Glassfish V3 a zároveň táto verzia Metra už bude obsahovať update JAX-VS API na verziu 2.2. Inak by ste mali záujem pozrieť sa na to, že čo sa vlastne chystá v rámci Metra do tohoto releaseu 2.0, tak máme nejakú wiki stránku, dole je link, na ktorej je zoznam nejakých stručných popisov tých jednotlivých vlastností, ktoré by to nové Metro malo obsahovať. Takže na záver povedať by som chcel asi toľko, že Metro je naozaj plnohodnotný webový framework, je vhodný pre nasadenie na produkčné prostredie a určite by som bol rád, keby ste sa s ním pokúsili viacej zoznámiť a niečo v ňom naprogramovať. Tak ja vám ďakujem za pozornosť, ak máte nejaké otázky, tak dúfam, že som vás moc nezmiatol. Prosím. Reliable messaging je vlastne špecifikácia, vlastne všetky tieto nadštandardné veci, neviem, či som to spomenul, sú na základe nejakých web services, dash, star nejakých špecifikácií, takže web services reliable messaging je vyslovene protokol. Odkaz je to, z hlavy by som to povedal, ale asi skôr, keby ste mi poslal maila, tak ja by som vám poslal odkazy, ktoré sa vám budú hodiť. Takže... Pojďme si myslím, že v diskuzi pod tím announcementem... No, alebo takto, no, to je asi ešte lepšie. Nech sa páči. Tam byla otázka. No, tak v podstate, ak máte obyčajný editor, tak normálne musíte to všetko napísať ručne. Momentálne sa pracuje na plugine pre Eclipse. Tam otázka na Martina. No. Jakub. Martin vlastně tady programoval ten plugin do NetBeansu a možná, že mohl něco říct i o možnosti v jiném vývojovém prostředí. Jak to je? Pripravuje sa plugin
No. V podstate sa to zabalí do nejakého varu, prípadne je to normálne súčasťou trieda vo web aplikácii a Metro by sa malo samo chytiť a normálne to. Ono existuje aj hot deployment, áno, takže áno. No to musíte, áno. Takže Metro nainštalované v Tomcate, ako samostatnú distribúciu Metra sa dá stiahnuť, je tam inštalátor pre Tomcat. Keď sa nainštaluje Metro na Tomcat, tak potom normálne to deploynete ako v rámci súčasť nejakej web aplikácie a ono vlastne za behu si to chytíte anotácie pri deploymente tej aplikácie, vytvorí WSDL, vygeneruje ten WSDL a v podstate tá web servisa je potom živá. Ešte raz? Informácie security nebo... Áno. Takže tie informácie, kam sa ukladajú informácie o tých security, no v podstate všetko, čo je špecifikované v policy. V Metre práve ten visit má dva konfiguračné fajly. Jeden je visit / názov web servisy XML a v tom sú informácie pre webovú službu. Potom je takisto súbor visit / client XML a v tom sú informácie pre tú klientskú stranu. Takže sú tam dva XML konfiguračné fajly, ktoré vlastne obsahujú tie web services policy informácie, ktoré zase obsahujú tie dáta práve o tej security, reliable messagingu a podobne. To sa zabalí, áno, ako súčasť varu, ako do weby, presne. Prípadne, ak je to klientská aplikácia, čisto javovská, tak to môže byť buď v metainf, alebo to môže byť na ClassPath priamo. Kam sa ukladajú message, keď ich nie je možné doručiť? Jednak sa tam dá na klientskej strane nadefinovať nejaký timeout tej nemožnosti doručiť a v podstate oni sa stále držia na klientovi. To znamená, že ten reliable messaging nie je ten typ nejakého durable messagingu, ktorý by ste očakávali teraz od typka alebo od nejakého takého messaging middleware, do ktorého to je zase single point of failure inde, hej, že vy vlastne pošlete tie dáta z klienta do nejakého persistentného queue a to keď beží, tak sa snaží poslať tie dáta na tú destináciu. Tak toto nefunguje, vám musí ten klient bežať. Ak by vám padol klient, tak samozrejme sa vám tie dáta stratia. Zatiaľ, momentálne ešte týždeň mám na to, aby som začal pracovať na nejakom vylepšení, ktoré by malo podporovať minimálne na strane servera práve durable messaging. V rámci toho, že keď už nejaká webová služba dôjde na stranu servisy, tak tam sa ešte jedná aj o to doručenie od toho metra tej aplikácii, takže ak by medzi tým tá aplikácia padla a tá správa už by bola doručená, tak už sa po reštarte web servisy zase doručí. Takže na tom by som mal pracovať. Nech sa páči. Áno. No, SOAP s attachment, v podstate MTOM je SOAP s attachmentom, vezme. Áno, no podporuje to. Ja som ukazoval práve ten streaming, ale samozrejme s tým spôsobom, akým optimalizovať ten prenos správ, tých je viacej a nakonfigurovať sa dá práve pomocou nejakého JAX rozhrania. Prípadne nie som si istý, že či by nebolo potom nutné ísť aj na nejaké privátne rozhrania tej referenčnej implementácie. To by som kecal s tým, teda skúsenosti úplne nemám, ale tak na 90% by som povedal, že to ide.
Neviem presne, čo máte na mysli, ale SOAP s attachmentom posielať tie binárne dáta ako MIME typy alebo MIME attachmenty, tak to určite ide. Ten MIME multipart, to určite ide. No tam v podstate áno, tam sa streamoval potom už ten attachment, áno. Áno. Ale presne, že neposlalo sa to v jednom čunku, ale proste sa to streamovalo on demand. Ono, keby som sa vrátil k tomu, tak tam, ako som zavrel ten audio player a zavrel som ten stream, tak na strane servera normálne vyletela exceptiona, že na klientskej strane bol zavretý ako stream. No, iba jeden, obávam sa, že to nie je možné, pretože iba jeden je ten, vlastne iba jeden data, iba jeden typ sa dá vrátiť, ale ten multiplexing by ste si museli riešiť asi v rámci tej aplikácie. Výstupné to asi Java nezvládne 2. No jasné. No neviem, myslím, že takto v Java by ste to asi museli ten multiplexing riešiť v rámci toho jedného streamu a dvakrát, ale zase je to už taká advanced otázka, že naozaj na to neviem úplne presne odpovedať. No určite, akurát ide o to, že či to chcete multiplexovať a nejak prekladať tie pakety, alebo či to chcete poslať za sebou. Tak to by asi šlo, no. To by asi šlo. No neskúšal som to, ale stálo by to za vyskúšanie. No stálo by to za vyskúšanie. Tak to by bolo fajn, keby ste potom napísali, či sa to podarilo alebo nie, lebo to je celkom zaujímavá otázka. Ja sa priznám, že neviem presne, ako to rieši vnútorne to JAX-VS. Proste ono, normálne, keby som nenadefinoval, že to je stream, tak ono vytvorí nejaký temporary súbor na disku klienta, u klienta, tam to nastreamuje a odtiaľ je možné to viackrát čítať, takže ak je potreba s tými tie dáta viackrát spracovávať, tak vtedy nie je dobre to streamovať, vtedy je práve dobre využiť ten iný prístup, ale akým spôsobom, či by otvoril nejaké dva porty a niekde by streamoval naraz dvakrát tie dáta, to úprimne povedané naozaj neviem, ako to je. Ale je to veľmi dobrá otázka. A zaujímavý problém. Myslím, že sa na to pozriem. Nech sa páči. Ja to asi oddelegujem na Alexea, ktorý má na starosti práve SOAP over TCP. Tomcat 6.0, na kterým teďka to funguje, ten TCP transport, tak má ten Coyote má určitý API, který prostě umožňuje vytvoření custom listeneru. Jako teďka SOAP over TCP implementuje svůj TCP listener pro Tomcat a je to součástí metra. Takže vlastně, no, tak to funguje. Přes server XML se dá specifikovat port a host, kde TCP transport musí poslouchat na příchozí konexe a zpracovávat requesty. Takže vlastně. Takže iným spôsobom ide to, akurát to treba trošku nakonfigurovať. Ďakujem. Nech sa páči.
Jabber. No, to je v podstate, ak by sa našiel nejaký človek, ktorému by sa do toho chcelo pustiť, tak určite mu s tým radi pomôžeme a zároveň ako neodmietneme nikoho, kto by chcel nadefinovať Jabber protokol ako transport. Inak napríklad existuje JMS transport nejaký, ktorý už je naimplementovaný, to len úplne tak ako mimo. Takže existuje JMS transport, ale vyzerá to, že dajme tomu, že sú ľudia, ktorí chcú kontribuovať JMS transport nejaký lepší, takže teraz časom bude aj viacej JMS transportov. Nevylučujem, že niekto sa rozhodne naimplementovať ten Jabber teraz. Ak s tým máte skúsenosti, tak určite budem radi, ak nám s tým pomôžete. Ale momentálne, samozrejme, to nie je ako nejaká priorita, ktorou by sme sa zaoberali. Nech sa páči. V Indii sa robí securita, u nás sa robí reliable messaging a myslím, že sa mám rátať ešte aj na policy. To už asi nie. Aj tak dobre, tak sa častočne robí u nás aj policy. Potom sa u nás robí to SOAP over TCP. Vo Fínsku sa robí policy. A u nás sa robí ešte fast infoset encoding. Vo Fínsku sa robí SOAP, teda vo Fínsku sa robí policy a ten metadata exchange. V Kalifornii sa robí secured conversation a trust. A to je asi všetko, ne? Aha, a JAX2 sa vlastne robí v Kalifornii, no. A JAXB sa robí v Čechách zase. A Tooling sa robí v Čechách. A REST, teda Jersey sa robí v Čechách. A ve Francii. A v Kanade. Nie. Boston area. Takže v štátoch. No sme taký hodne medzinárodný a distribuovaný tým. A v Prahe na tom pracuje niekoľko Slovákov, Ukrajinci a Česi. A vo Fínsku na tom pracuje Nemec. A vo Francúzsku Brit, to dodnes som úplne nerozkodoval. A v Bosne tiež vlastne Brit, no. No tiež dobrá otázka. No v Kalifornii Indové a Číňan. A šefuje tomu Martin. Slovák. Čech. Slovenskej národnosti. No. Ešte nejaká otázka? Ale ja si myslím, že už aj kvôli kolegovi by som mal končiť trochu. Myslím, že to byla vynikající přednáška a myslím, že Marek se zaslouží. Ďakujem.